Ešte žije? Aha. OK. Ešte žije. Tak ešte koncom to bude kritika. Prvý kritikál asi je posledný. Hej, hej. A 19 a smite prvej úrovne 7. 19 plus 16. Počkej. He's so dead. 35. 35, 35? Áno. Strašne veľa. Čiže na minus 27 životov. Dobre, tak... Čiže dostal ranu do hlavy, normálne proste úplne, že sa mu otvorila, proste preletel úplne sen, že do steny, že narazil do steny. A keď ešte tak, normálne, on má normálne, že rozbitú otvorenú hlavu a ešte ako na vás pozerá, tak ešte povie poslednú vetu, že myslíte si, že toto je koniec. Mýlite sa.